Haló? Komorné divadlo. Vrátnik. Áno, prosím, už. Pred pol hodinou skončilo. Prosím. Dnes ste akýsi nahnevaný, Ujo Janko. No, ako by som nebol. Každý od Boha večer to večné vyčkávanie na pána Kováča. Už všetko odišlo domov, len ja tu kysnem. Naozaj by mohli mať trochu ohľad na staršieho človeka. No, nehnevajte sa na Števka, Ujo Janko. Veď opoznáte, je trochu šuchtavý. No, akurát dnes, keď mám na večeru rybací paprikáš, vychladne mi. Aj to by som požehnal, kto vymyslel divadlo. Ale Ujo Janko, viete čo, ja za ním vybehnem. Nie, nechajte ho, slečna. Veď viete, že pán Kováč nemá rád, keď ho vyrušujú. Ale ja predsa vybehnem. Už mu to veľmi dlho trvá. A aj vy pôjdete v čašie na večeru, Ujo. No, kedy mi tu sedia na krku, fajčia a dnes tu živá duša neostala. Ujo Jany, preboha, poďte sem rýchle! Voda, čo sa stalo? Svetlo však mi svieti, dvere sú zamknuté. Darmo búcham. Možno mu prišlo zle, rýchle, Ujo Jany. Pokojne, milá slečná. Možno zaspal. Ale prečo má zamknuté dvere? Nikdy sa nezamykal. Alebo tam niekoho má. Hneď uvidíme. Áno. Nič. Och, Ujo Jany. Neodpovedá. Zas nič. Už veru. Iné. Nezostáva len vylomí dvere. Len rýchle, Ujo Jany, a gondlel. Tak, ustúpte dozadu. Tak ste vyvalili dvere, uvideli ste pána Kováča. Áno, prosím. Pán Kováč ležal dolu tvárou na stolíku. Okolo neho samá krv. A z chrbta mu trčala dýka. Rúčka. Vy ste potom pristúpili k nemu a... Nie, prosím, to som neurobil. Slečna hrozne vykríkla, omdlela. A ja som bežal dolu k telefónu. A ani slečna nevošla do šatne? Nevošla, lebo po výkriku som ju videl padať. Ale ja som bežal telefonovať. A keď som sa vrátil, ležala pred dvermi v bezvedomí. Ešte som zabehol po vodu a kriesil som ju. Aha. A nepovedala nič, keď sa prebrala? No, voľačo zašepkala, ale veľmi nejasne, ešte nebola celkom pri sebe. No, tak skúste si spomenúť. To môže byť totiž veľmi dôležité. No, čo si také povedala, ako... Počkajte, povedala som ti, to si nemal. Tak... A kto tu bol ešte okrem vás dvoch? Myslím za kulisami, okolo šatní. No, kto mal ešte byť? Len my dvoja so slečnou. Všetci ostatní už odišli domov. A kto sú to tí všetci? No, tí, čo pracujú pri predstavení. Osvetľovač, rekvizitár, hasič, kulisár, šepkár, Silvester. Silvester. Aký Silvester? Taký chlapec. Býva v jednom dome s pánom Kováčom a stále behá okolo neho. Posluhuje mu. Včera dostal od neho... To teraz nie je dôležité. Teda okrem tých osôb, čo ste vymenovali, nebol v divadle potom niekto iný? No, ešte teta Berta. A tá čo robí? Sedí pri bočných dverách vedúcich na javisko, aby niekto nepovolaný nemohol tam vojsť. Aha. Tak to znamená, že počas alebo po predstavení nik cudzí nemôže na javisko. No, ťažko povedať, lebo ak je to nejaký známy tety Berty, už veru ho aj vpustiť. No. A čo kulisári? Na tých ste zabudli? Nezabudol, prosím, ale v tej hre je len jedna scéna. Tu postavia na začiatku a potom idú domov. Scénu rozeberú až na druhý deň.
Počas predstavenia aj tak sem nikto cudzí nepríde. Najmä nie zlodej. Tu sa nekradne. Iba ak vrah. Ozaj. A ešte niečo. Tá slečná herečka, čo bola tu s vami, ako sa volá? Gizika Polnajová. To je, prosím, snúbenica pána Kováča. Tak snúbenica. Už rok sú zasnúbení. No tak ďakujem vám, môžete ísť domov. Ak by sme vás ešte potrebovali, zavoláme vás. A pošlite sem kulisára. Prosím, dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím, nech sa páči. Prosím. Sadnite si. Nie, ďakujem, ďakujem pekne. Ďakujem. No, prosím. Vy ste kulisár? Hej, prosím. Keď ste včera po predstavení spustili oponu, nepozorovali ste nič mimoriadne? Myslím, niečo, čo inokedy nebýva. Neviem, len čo skončilo predstavenie, išiel som domov. Nie, nespozoroval som nič. A v akom pomere ste boli s pánom Kováčom? Neviem, prosím, čo? No, či ste sa spolu zhovárali počas predstavenia, pred ním alebo po ňom? Či ste žartovali, ako to v divadlách býva? Ale nie, prosím, nie. Pán Kováč s nikým nediškuroval, ani nežartoval. To už vôbec nie. Naozaj? A prečo nie? Preto prosím, lebo viete, on sa s nami s kulisármi v poslednom čase nepúšťal do reči a najmenej do žartov. A to teda nie. Ale prečo? Pohrdal vami? Alebo... Nie, to nemôžem povedať. Však aj on bol robotníkov syn. Ani to nikdy netajil. Istý čas bol dokonca na to pyšný. No, dobre. A vtedy? Pán Boh ho vie, voľačo bolo v jeho správaní sa. No darmo je, zmenil sa. Stal sa z neho taký uzavretý človek, samotár. No, ako by mu stále bol, kto si ubližoval. Chorý nebol, nikdy sa nikomu nesťažoval, na skúške a na predstavenia chodil presne. A nemal tu v divadle nejakého nepriateľa, s ktorým by sa bol takedy poškriepil? O tom naozaj neviem. Ale myslím... No tak, dobre, ďakujem vám. To prosím, stačí. Prosím. Tu mi prosím podpíšte zápisnicu, áno. Prosím, kde prosím? Tu vpravo, prosím. Áno, prosím. Čo by ste nám teda vedeli povedať, pán rekvizitár, o včerajšej tragédii pána Kováča? Na dôležitosť vašej výpovede vás ani nemusím upozorňovať. No tak teda, prosím. Ja som včera pána Kováča ani nevidel. A to je ako možné? Tak, že keď som pred predstavením pripravil rekvizity na javisku, pán Kováč tam ešte nebol. A keď som ich po predstavení odnášal do rekvizitárne, už tam zasa nebol. Odišiel do šatne. Podľa toho ste vy ani nič nevideli, ani nepočuli. A nebolo vám cez predstavenie nič nápadné? Nápadné? A. Vidíte, teraz, keď ste to spomenuli, voľačo mi prišlo na um. A čo je to? Hra, ktorá je na programe už dlhší čas a ktorú poznám takmer doslova. Včera večer... No... Tak čo bolo včera večer? Tak sa mi zdalo, že... Áno, to by som mohol odprisáť, že nehrali tak, ako inokedy. Nehrali tak, ako inokedy? Tak tomu nerozumiem. Vysvetlite mi to, prosím vás. Ináč. No, celkom ináč. Stečná Gizi oveľa vášnivejšie. Viete... V posledných týždňoch sa často stávalo, že v noci, keď ulica stichla a zhasli všetky svetlá a svietilo sa len vo vašom ateliéri, zrazu som sa zobudila aj z najtupšieho spánku. Lebo aj v takom spánku som pocítila vašu prítomnosť. A vy ste len maľovali, opravovali,
oškrapkávali svoje obrazy. Vyskočila som z postele, otvorila oblok a stála som v ňom sama neviem dokedy. A vy ste len maľovali. O jednej noci som to už nevydržala. Naširoko som otvorila celý oblok a tam som zostala v obloku. Taká, ako ma stvoril Boh. Poznala som svoju krásu, svoju mladosť. Veď by som bola musela byť slepá, nevidieť, ako vyvaľujú chlapi na ulici za mnou žiadostivé oči. A vy? Vy ste maľovali, miešali svoje farbičky, škrapkali plátna, maľovali. Tak rada by som vám bola zakričala, človeče. Pozri sa na mňa, ty nešťastník. Nie na tie studené, neživé figúry. Ja som tu. Ja. A pán Kováč, s ním čo bolo? Aj na tom ste také niečo pozorovali? Na celom je zaujímavé práve to, že nie. Uh-huh. Ako by to on ani nebol hral, tak som to cítil ja. Aha. Tak ste to vycítili. No, dobré. A v akom pomere ste vy boli s pánom Kováčom? Myslím, či ste sa stretávali, rozprávali. Nie, prosím. Niekedy, keď sme sa už museli stretnúť, už sme sa pozdravili. Tak len keď ste sa museli stretnúť. Áno, prosím. Lebo pán Kováč bol čudný človek, znamenitý herec, pekný muž, ale dakedy akoby ani nebol chodil po zemi, najmä cez deň. Večer na javisku už býval iný, lebo tam hral. Za toho platili. A nebolo medzi vami niekedy nejaké nedorozumenie? Hnev, rozdielne názory v nejakej veci a podobné? Nie, prosím. Iba jediný raz sme sa chytili. Tak? A prečo? Pán Kováč na mňa vystúpil, že som mu nedal na javisko rekvizitu. Aha. Ja som tvrdil, že dal. Slovo dalo slovo a ostro sme sa pohádali. A čo tá rekvizita? Zmizla, ako by sa bola do zeme prepadla. Doniesol som druhú a tým bola vec vybavená. Ale odvtedy sa nemáme radi. Pred všetkými ma ponížil. A našla sa tá rekvizita? Nie, nikdy. Iste sa niekomu zapáčila a potiahol ju. A čo to vlastne bolo? Dýka. Stará francúzska dýka. Veľmi pekná. Tak... Dýka. Ďakujem vám. Môžete odísť. Dýka. Berta Nitraj. Ale všetci vám hovoria teta Berta. Áno, áno, prosím. Ráčite vedieť, ja som v divadle už 40 rokov. A preto mi tak všetci hovoria. Moje priezvisko už aj tak všetci zabudli. Vedi, mne príde na len na prvého, keď podpisujem výplatu. No dobre, dobre. Tak vy vždy sedávate pri železných dverách. Áno, tam prosím pekne. My hovoríme pri malých dverách. Ráčite vedieť, kým som nebola taká stará baba, ja som obliekala veľké umelkyne. Potom som vstupenky kontrolovala. No a keď som zostarla, posadili ma tam na tú stoličku. Ale za to rada... No dobre, dobre, teta Berta. A včera večer, keď zabili pána Kováča, púšťali ste niekoho cez tie dvere z hľadiska na javisko? Či som ja včera večer niekoho... Joj. No, tak len ďalej rozprávajte. Či to bolo cez predstavenie, alebo po ňom... Cez predstavenia, alebo po predstavení. Aha, tak len sa dobre rozpamätajte. Ja, prepáčte mi, ale... No, áno, veď ja sa jasne pýtam. Pustili ste niekoho na konci predstavenia na javisko? Prepáčte mi, ale to jedno vám nemôžem povedať.
Čože? Nemôžete povedať? No. Upozorňujem vás, že ide o vážnu vec. Ja... No tak, koho ste púšťali na javisko? Ja, prosím pekne, nikoho som nevidela. A nemohla som ani nikoho vidieť. Akože ste nemohli? Či to bola zda duch? No prečo ste nemohli? Lebo, prosím, ja som bola veľmi ustatá a zdriemla som si na chvíľočku. Zobudila som sa, až keď ľudia už vychádzali. Keď je človek starý, no tak viete, ako je to. Vy ste včera po predstavení vyzliekali pána Kováča, pravda? Áno, prosím, ja to už roky robím. Fajčite, prosím, nech sa páči. Áno, ďakujem vám veľmi pekne. Prosím, nech sa páči. Tak ho teda dobre poznáte. Ho, poznám, veru. Povedzte mi, včera večer ste na ňom nepozorovali nič také, čo inokedy u ňoho nebývalo. Nemôžem povedať, že by... Ale predsa. Čo? Zdalo sa mi, že pán Kováč bol mimoriadne nevľúdny. Nič nevravel, na pozdrav mi neodpovedal. Mm. Tvár mal červenú, chodil po šatni, občas niečo hovoril len tak pre seba. A čo to bolo? To bohužiaľ neviem. On si to len šepkal. A ešte niečo. Keď som ho obliekal, spozoroval som, že sa mu ruka trasie. Mm-hmm. A alkohol ste z neho necítili? Oh, nie, prosím. Pán Kováč pred predstavením nikdy nepil. A po predstavení? To nemôžem povedať, lebo ma po druhom dejstve poslal domov, že ma už nebude potrebovať. To mi tiež bolo nápadné, lebo to predtým nikdy nespravil. Tak ste ho po predstavení už ani nevideli? Nie, prosím, nevidel. Prosím, slečna, nech sa páči. Prepáčte, že vás unúvame, ale bezpodmienečne potrebujeme aj vašu výpoveď, aby sme... Prosím, nech sa páči, posaďte sa. Áno. Aby sme do tejto tragickej a zamotanej veci dostali čím skôr svetlo. Áno, to by som bola aj ja rada. Pýtajte sa, prosím, odpoviem vám na všetko, pokiaľ budem môcť. Pán Kováč, bol váš snúbenec? Áno, prosím. Áno, v krátkom čase sme sa mali brať. Tak, podľa niektorých doterajších svedeckých výpovedí možno povedať, že pán Kováč bol často nápadne nervózny, podráždený. Považujete za vylúčené, že by sa niekoho alebo niečoho bál? Nie je možné, že mu niekto vyhrážal alebo ho vydieral? Pán major, verte mi, že vám chcem pomôcť, ale o tom neviem, že by sa bol Števo niekoho alebo niečoho bál. Nie, to by mi bol istotne povedal. No dobré. Vrátnik totiž vypovedal, že keď ste po objavení vraždy omdleli a potom sa prebrali, povedali ste ticho tieto slová. Povedala som ti, to si nemal. Mohli by ste mi povedať, čo ste tým mysleli? To, že by som bola povedala? Vrátnik to počul. No, ak to počul, tak som to musela povedať. Áno. Myslím, že to bolo vtedy, keď... Prosím ťa, Števko, posluchni ma. Keď sa ukážeš v divadle, kolegovia si už šuškajú. Okrem toho sa mnohí na teba sťažujú a nechápu, čo sa to s tebou stalo. Čo sa malo so mnou stať? Ty to dobre vieš. Už celé týždne si nervózny, podráždený, baš grobiansky. Na javisku to ešte ako tak tlmíš v sebe. A čo mám robiť? Skoči do Dunaja, keď ešte aj ty! Tak. Tak teda až sem sme sa dostali. Človeče. Škoda reči. A teraz dobre počúvaj, čo ti poviem. Ja nedbám, rob si, čo chceš. Ale naše cesty sa odo dneška rozchádzajú, Beto, na vedomie. Ja nebudem tvojou ženou. Za takýchto okolností nikdy. Si chlap, teda rozkáž sám sebe. Ja idem. Giska. Drahá moja. Nerob to. Neopúšťaj ma. Veď vieš, ako ťa mám rád. Bez teba nemôžem...
Ja sám si už nerozkážem. Podľahnem. Čomu podľahne? Hneď vám to vysvetlím. Prosím. Štefan prekonal ťažkú operáciu a mával hrozné bolesti. Raz v noci, keď už myslel, že to nevydrží, jedna sestrička, čo mala vtedy službu, mu priniesla na utíšenie morfium. Potom ho dala viac raz, až si na to zvykol a užíval to, aj keď vyšiel z nemocnice. Boli to s ním hrozné dni. Prosila som ho, modlikala. Dal si povedať a o týždeň... Ach. Nezdržal sa, pokračoval ďalej. Moment, prosím. Keď sa vrátil z nemocnice, od koho dostával morfium? To sa mi bohužiaľ nepodarilo z neho vytiahnuť. Nedodávala mu ho tá sestrička z nemocnice? Nie, nie. Nie, to určite nie. S tou sa vôbec nestýkala, to by som bola spozorovala. Mm-hmm. No tak vezmeme inú možnosť. Nestýkal sa s ľuďmi, ako sa hovorí, z podsvetia? Nie, pán major. Aj keď bol otrokom tej náruživosti, jednak dbal o seba, nepriatelil sa s hockým, najmenej s takými osobami, ako hovoríte. Zdá sa mi, slečna, že sme sa ocitli v slepej uličke. Dobre. Ozaj, a včera ste boli s pánom Kováčom? Áno. Práve som vám to teraz chcela pripomenúť. Bola som u neho na obed. Prekvapilo ma, že bol výnimočne pokojný, ba až veselý a taký akýsi čerstvý. A čo myslíte, prečo bol taký? No, hneď som si to domyslela. Po použití morfia býval taký. Pochopila som, že všetka moja snaha bola márna, všetko sa to zrútilo. V tej chvíli ma pochytila taká zlosť, že by som bola schopná vraždiť. On to na mne určite zbadal. A čo on na to? Pochopil všetko. Zbledol, zhrozil sa, díval na mňa. Povedala som mu, že dnes večer sa po predstavení zídeme a musí mi prezradiť toho človeka, ktorý mu to nosí. Kategoricky som mu vyhlásila, ak mi to nepovieš, navždy sa rozídeme. Potom som odišla. Tak podľa vás sa pán Kováč s nikým cudzím nestýkal. Je teda viac ako pravdepodobné, že mu morfium musel niekto dodávať z blízkeho okruhu divadla. Nemáte na niekoho podozrenie? Pán major, aby som pravdu povedala, mám podozrenie, ale ničím nepodložené, preto to ani nemôžem povedať, koho podozrievam. Ešte sa chcem o niečom presvedčiť a potom... Ja potom prídem sama k vám. Som presvedčená, že sa k vrahovi dostaneme. Podaj by ste mali pravdu. Ešte jednu otázku, slečna. Kto chodíval k pánu Kováčovi do bytu okrem vás? No, myslím, tak na návštevu. No, najviac k nemu chodíval ten chlapec Silvester, čo mu posluhoval. Potom sem tam niektorí kolegovia, ale to zriedka. No, tak ďakujem vám, slečna. A keď sa niečo rozviete, príďte hneď k nám. Dovidenia. Tak, vítaj, chlapče. Ty si teda Silvester, tajomník pána Kováča. Áno, to som ja. No, výborne. Prosím, sadni si. Vypočujem ťa vo veci pána Kováča. To vieš, že musíš hovoriť pravdu. No tak prosím, neboj sa. Ja sa nebojím. Ja som už mal s vami dočinenia. Ale nevrav. A čo? No, keď som vyťahol dievča z Dunaja. No, tak to bola pekná vec od teba, nie? Áno, lenže ma oklamali. Kto? Jeden pán od policie mi sľúbil odmenu a nič som nedostal. No, to teda nie je pekné. Ale ja to zariadím. Naozaj? Celkom iste. No, a teraz mi povedz... Bol si včera počas predstavenia v šatni pána Kováča. Pravdaže? A nezbadal si na pánu Kováčovi niečo mimoriadné, povedzme. Či nebol nápadne nervózny, nepokojný? No, tak nepokojný bol.
Lebo ma zo šatne aj poslal preč. Slovom vyhodil ťa, čo? Čože by vyhodil? Povedal mi len marš von. No a čo myslíš, prečo bol taký, no, grobiansky? Čo ja viem? Nebol u ňoho niekto, kto by ho bol rozčúlil? Povedzme, niekto z divadla. Nie, ani živá duša. K nemu sa nemohlo len tak pre nič za nič chodiť. A najmä nie cez predstavenie. A po predstavení? Tak to ja neviem. Ja som sa hneval na pána umelca, keď ma zo šatne vysotil. Uh-huh. A popoludní si náhodou nebol u ňoho? Bol. Hneď po obede. Viete, my bývame v jednom dome. Ja som bol u ňoho každý deň. Koľko hodín bolo, keď si k nemu prišiel? Ja neviem, mohlo by tak, čo ja viem, medzi druhou a treťou. A aký bol vtedy pán Kováč? No, nemôžem povedať, že kamarátsky. No, pravda, žaloval sa, že ho bolí hlava, ale... No aj mi povedal, aby som mu večer priniesol do šatne limonádu a dve vajcia. A on ich pred predstavením vypil surové. Ať sa mi žalúdok dvíhal. Od pána Kováča si potom šiel domov? Nie, domov som nešiel. Išiel som do parku za chlapcami. A keď som odchádzal, na chodbe som stretol pána Kalotajho. Kalotaj? To je kto? Šepkár z divadla. Išiel k pánu Kováčovi. No, tak v poriadku, Silvester, ďakujem ti. A na tú tvoju odmenu sa pozriem. Ďakujem. Vy ste Mikuláš Kalotaj? Áno, prosím, šepkár. Dobre. Čo by ste nám vedeli povedať, pán Kalotaj, o tej včerajšej tragédii v divadle? Ako vieme, vy ste boli do poslednej chvíle v divadle. Je to tak? Budete iste sklamaní, pán major, ale ja len veľmi málo, presnejšie povedané, nič zaujímavé vám nebudem môcť povedať. Ja tu v divadle, prosím, hrám len takú podradnú úlohu. Mňa tu nikto neberie do úvahy, veď ja som len taký jednoduchý šepkár. No, možno to ani celkom tak nebude. Ale to je teraz vedľajšie. Mňa by zaujímalo, pán Kalotaj, čo viete o včerajšom nešťastí? Ako som už povedal, neviem o tom nič. Včera po predstavení ste nevideli náhodou niekoho cudzieho alebo niečo podozrivé? Ani živú dušu, pán major, teda okrem kolegov, ak dovolíte. A nestretli ste sa náhodou pred predstavením s pánom Kováčom? Tu v divadle? No, povedzme v divadle. Nie, nestretol som sa s ním. A mimo divadla? Povedzme včera popoludní. Nie, prosím. Nie. Tak vy tvrdíte, pán Kalotaj, že ste sa včera nestretli s pánom Kováčom. Nestretol, prosím. Nehovoríte pravdu. Sú svedkovia, ktorí vám dokážu, že ste sa včera popoludní s pánom Kováčom stretli. Rád by som videl tých svedkov. A ich uvidíte pri konfrontácii. Tak ste včera popoludní neboli na byte pána Kováča. Žaj, no, máte pravdu. Pomýlil som sa. No to prosím. Prepáčte, to vzrušenie pomýli človeka. Tak teda priznávate sa, že ste sa stretli u ňoho na byte? Áno, prosím, stretli. A na čo ste išli k nemu? Už prosím, ja som si občas k nemu zašiel. Kolegovia sa takto navštevujú. Ale pred chvíľou ste tvrdili, že ste len taký obyčajný jednoduchý šepkár, napriek tomu ste v takom dobrom pomere s popredným hercom. Veď sme boli najlepší priatelia. Kedysi pred 3 rokmi sme ešte boli kolegovia. Ako to kolegovia? Už veru, kolegovia. Mikuláš Kalotaj bol vtedy na vrchole svojej hereckej slávy. To uznávala aj Števko Kováč, ináč veľmi skúpi na pochvalu. No, pokračujte, prosím, pokračujte. No, a potom prišlo na mňa nešťastie. Aj sám to vidíte. Okrivel som. Na jednej takej búrlivej, šialenej zábave som si zlomil nohu.
A tým bol aj koniec mojej kariére. Neď kto videl kedy šmatľavého herca. A odvtedy trvá to vaše veľké priateľstvo? Odvtedy, veru. Preto sme sa častejšie stretávali a vždy sme si spomínali na tie časy, keď sme obaja žali veľké úspechy u obecenstva aj u kritiky. A včera popoludní ste sa tiež rozprávali o tých veľkých úspechoch. Včera? Včera popoludní? Ak sa nemýlim, pán major ma z niečoho podozrieva. Prečo myslíte? Našou povinnosťou je vyšetrovať a objasňovať trestné činy rozličným spôsobom. Zaujímajú nás aj zdanlivo malicherné veci. Preto by som rád vedel aj to, o čom ste sa včera popoludní s pánom Kováčom zhovárali. Na to si iste spomínate. O čom sme sa zhovárali? Že by som bol úprimný, včerajšia návšteva u môjho dobrého priateľa Števka bola veľmi krátka. A to prečo? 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 Takéto otázky mi nedávajte. Do súkromných vecí človeka nos nestrkajte. Prosím o prepáčenie. Nič sa nestalo. Trochu som sa rozčúlil, ale iste uznáte, keď človek stratí dobrého priateľa, a to ešte takým tragickým spôsobom. Ale neodpovedali ste mi na otázku, prečo tá vaša návšteva u pána Kováča bola taká krátka? Mal som na to príčinu. Akú? Povadili sme sa. Áno, povadili. Škaredo, veľmi škaredo sme si skočili do vlasov. Napokon sa mi vyhrážal. Vyhrážal sa vám? Veď vravím, vyhrážal. Prečo a čím sa vám vyhrážal? Do toho vás nič. To bola naša súkromná vec. A vy ma tu vypočúvate, chytáte za slovo ako nejakého gangstra. Alebo ma chcete zamočiť do tej prekliatej... No prosím, len dopovedzte. Do tej prekliatej vraždy. To ste chceli povedať, nie? A čo keby aj to? Pán môj, ak chcete, nemusíte povedať, prečo ste sa povadili. Poznáme príčinu tej škriepky. Naozaj? Tak vám gratulujem. Iste to aj mne poviete. Pardon. Haló? Počúvam. Á, prišli ste. Dôležitá správa. Hneď som, prosím, u vás. Hneď. Moment. Pán kolega, poďte sem na chvíľku robiť spoločníka pánu Kalotajmu. Ja sa hneď vrátim. Aha, vitajte, srečna. Dobrý deň. Máte pre mňa dôležitú správu? Áno, myslím, že áno, pán major. Som vám veľmi povďačný, že nám tak pomáhate. Robím to rada. Dozvedela som sa, že pán Kalotaj, môjho snúbenca, dosť často navštevoval, čo mi Števko tajil. Tajil? A prečo? Vlastne nemôžem povedať, že tajil, my sme o tom jednoducho nerozprávali. Nepredpokladala som, že by medzi nimi boli nejaké bližšie vzťahy. A ako viete, že pána Kováča navštevoval? Včera som si zašla za domovníkom v dome, kde Števko býval. A tak z reči do reči sme prišli na to, že k nemu chodieval, a najmä po večeroch. A čo myslíte? Na čo? Stále mi to vŕta v hlave, ale na nič múdreho nemôžem prísť. Nemohli v tom byť nejaké finančné, obchodné veci? Karty? Nie, alebo... nie, karty nie, Števko vôbec nehrával. A finančné, to nemyslím. To viete, divadlo, televízia, film, rozhlas. A čo tie obchodné veci? Neviem, na čo narážate, pán major? Poviem vám to otvorene. A čo to morfium? Nemohol mu ho pán Kalotaj dodávať? Preboha. To mi ani na úmne prišlo. Ale nie. Že by on? Z toho krátkeho rozhovoru, čo som mal s ním, usudzujem, že je to veľmi bystrý, inteligentný človek. To je, ja ho dobre poznám, kedysi. No. Ale to o tom škoda hovoriť. Keď to všetko dôkladne uvážime, nie je vylúčené, že pán Kováč dostával morfium od Kalotajho. Viete, že tomu začínam ja veriť? Len
Ako mu to dokázať? Tak to je už naša vec. Možno to ani nebude také ťažké. Tak, kde sme to prestali, pán Kalotaj? No, mali ste mi povedať príčinu našej škriepky s pánom Kováčom. Máte pravdu. Tak, príčinou vašej škriepky s pánom Kováčom bolo morfium. Morfium? Áno, morfium. To nie je pravda. Nie je pravda. Upokojte sa, prosím. Je to pravda. A myslím, že je zbytočné to tajiť. Priznaním len uľahčíte svojmu svedomiu. No, bolo to tak? Áno, bolo. Keď som včera k nemu prišiel, bol celý bez seba. Tak to ma vítaš, Štefan? Veď hľadíš na mňa, ako by si ma chcel zabiť. Aj by si si to zaslúžil. Prečo? Už zase nemáš? Prestaň s tým. Ty si príčinou môjho nešťastia. Tak ja. A neprosil si ma o to sám? A ja som ti z priateľstva vyhovel. Nechápem. Chcel som ti len pomôcť. Pomôcť. Pekná pomoc. Teraz som ja všetkému na vine. Neprosil si ma, aby som ti to obstaral, aby som ti pomohol? To si plakal, prosil si ma, že si v nemocnici navykol a už nemôžeš bez toho byť. A ja blázon som sa zľutoval nad tebou a teraz ja som na vine. Nechajme to. Až dnes jasne vidím to tvoje priateľstvo. Aj to chápem, prečo si si dal jedinú podmienku, aby sa to o tom... Aby sa o tom nedozvedela tvoja premilá snúbenica Giska. A tá podmienka platí aj dnes. Dúfam, že si jej nepovedal ani slovo. Nepovedal. Do dnešného dňa. Pred chvíľou tu bola, dala mi ultimátum. Dnes po predstavení jej musím prezradiť človeka, ktorý mi morfium dodáva. Ak nie, rozídeme sa. Tak teda dnes večer po predstavení vážená umelkyňa dostane odpoveď. A dostane ju? Áno, dostane. A smiem aj ja vedieť, aká bude? Pravdivá. Čiže jednoducho ma zamočíš a hotovo. Hlupák! Ako si to predstavuješ? Ako som povedal. Ak mám voliť medzi tebou a Giskou, prirodzene, že si volím ju. Dojímavé priznanie. No len sa nevysmievaj. Doteraz som slovo dodržal. V poslednom čase narážala často na teba. No, mlčal som. Narážala na mňa. Aj mohla, veď ma dôkladne poznala moja bývalá snúbenica. Pravda, vtedy som ešte nebol mrzák, ale popredný herec a zdravý, vyšportovaný samec. Neurážaj, na to naozaj nie som zvedavý. Čo bolo, bolo. Giska mi všetko povedala, čo považovala za potrebné. Teraz je mojou snúbenicou a na teba zabudla. A ja som na to nezomrel. Zázrak, čo? Aj keď šmatľavý, ale žijem a zdravý. Nie ako ty, braček. Nemaj mi za zlé úprimnosť, si handra, vyhorená troska. Áno, uznávam, som. Ale nebudem. Giska mi pomôže. A teba nenávidím. Nie preto ťa nechala, že si okrivel. Prekúkla ťa. A mne si len preto pomáhal, že si ma nenávidel. Dokončil si už? Dokončil. A teraz sa prac. A nikdy viac sem tvoja noha nevkročí. Rozumel si? A ešte ako. Tak idem. Škoda, že pri vašom rozhovore môžem byť len v myšlienkach. Len v myšlienkach. Teda... Tak to bolo. Tak. Dolu schodmi a po meste som kráčal ako neprítomný. Bola pekelná horúčava, mňa triasla zima. Gisku som ešte stále miloval. A ešte to jeho mňa miluje a teba nenávidí. Pokračujte, prosím. Do večera som sa akosi upokojil. Pomyslel som si,
Odídem stade to a nebudem ich mať na očiach. Zabudnem. Ale večer pri predstavení, keď som šepkal im dvom, vlastne ani nešepkal, mali to už maličku. Štefan na mňa občas zaškúlil, ale pre Gisku som niestoval, ba videl som jej na ústach akoby úšklabok. V tej chvíli ma pochytila strašná zlosť a tým sa to skončilo. Ja si myslím, že tým sa to ešte len začalo. A máte pravdu. Triasol som sa na celom tele, ako by som stratil rozum. Ale potom... No pokračujte, prosím. Vybehal som hore k šatniam. Všetci už boli z divadla preč, len Štefan bol ešte v šatni. Sám, lebo on nestrpel, aby ho niekto pri tom vyrušoval. Postal som pri dverách. On si pospevoval a to ma ešte viac rozčúlilo. Prosil by som si trochu vody. Prosím. Nech sa páči. Ďakujem. Otvoril som ticho dvere. Štefan stál chrbtom ku mne. Ale už nestihol. Počúvali ste pôvodnú detektívnu hru Františka Ungváriho Vrah chodí za kulisami. Preklad Jan Dohňanský. Účinkovali Anton Šulík, Martin Kolesár, Elena Petrovická, Anton Ďuriník, Štefan Mišovič, Milan Belohlávek, Nadia Hejná, Jan Mildner, Ivan Giač a Ivan Folkman. Dramaturgia Michal Príbus. Technická spolupráca Štefan Lichner. Réžia Ladislav Hyža. Vyrobil Československý rozhlas Banská Bystrica v roku 1970.